tohto zápasu. Mali sme domáce prostredie, chceli sme ho využiť, dobre sme sa pripravili. Bohužiaľ, zase sme začali zle. Prievidza si urobila náskok, tak ako v minulých zápasoch a je ťažko to doháňať. Zase nám nestačili sily na konci. Spravili sme zo pár hlupých chýb a potom už tie posledné minúty, alebo posledná minúta, tak je o šťastí a bohužiaľ Prievidza postúpila do finále, my ideme ďalej, veríme si na 3. miesto a aby sme zadosť učinili divákom, ktorí sú celú sezónu skvelí. Tak možno niekto si povie, že už aj toto umiestnenie je dostatočné a je to úspech, ale samozrejme, keď ste tak vysoko a prehráte takéto zápasy, tak to mrzí, ale ideme ďalej, chceme medailu určite a ideme sa o to bojovať. Bohužiaľ v 3. štvrtinu sme neustrážili, keď Prievidza na nás vybehla v podstate za cenu faulu. Akéhokoľvek faulu sa snažila zabrániť košu a my sme sa s tým nevedeli vyrovnať a dali sme 7 bodov a asi tam sa to rozhodlo. Nie je na čím plakať, my už pred sériou sme jasne si zadefinovali, že sezóna je pre nás veľmi úspešná, získali sme slovenský pohár. Po 10 rokoch fantastický úspech, hrali sme semifinále, boli sme veľmi blízko k postupu do finále. Celú sériu ovplyvnilo zranenie Wesleyho Chanelsa. Tak dôležitý hráč pre nás a myslím si, že pre akýkoľvek tím MVP hráč ligy by bol nepostradateľný, čiže celú sériu ovplyvnilo to zranenie v 3. zápase. Bohužiaľ, celú sezónu sme sa toho báli a nakoniec to prišlo v najnevhodnejšom okamihu. Potom už Prievidza využila teda naše oslabenie a ja môžem povedať len klobúk dole pred našim trénerom. Sme veľmi hrdí, že takýto pán sedí na našej lavičke a dúfam, že bude sedieť ďalej. A klobúk dole pred Wesley Chanelsom, že napriek zraneniu, ktoré sa... Tie odhady boli fakt 3 týždne a aj sú ďalej. Proste videl, že tá séria nám začína utekať bez neho a bol ochotný a ísť cez bolesť a v podstate nedoliečený a riskujúc ukončenie kariéry, tak hral. Takže pred týmito dvoma klobúk dole a ostatní striedali lepšie momenty so slabšími. No, pre nás je zaujímavá bronzová medaila, samozrejme. Takže budeme sa pripravať ďalej, aj keď dúfam, že sa nejak psychicky dostaneme z toho sklamania, keďže sme boli veľmi blízko k finále a nehráme ho. Výborne, pre mňa to znamená veľa. Po 8 rokov som znova v finále Slovenskej líge, kvôli tomu som veľmi šťastný. Ďalšia vec, kvôli ktorej som šťastný, trénera Juga si moc vážim. Tréner, ktorý má meno u Chorvátskoj, tréner, ktorý na Slovensku možno má najlepší CV od všetkých trénerov, ktorí sú túto sezónu. Možno to tako neznie na ihrisku počas zápasu, ale ja ga sa moc vážim a pre mňa aj z tejto strane to víťazstvo je veľmi veľké. Ďalšia vec, hrali sme proti družstva, ktorý od príchodom trénera Juga hrá oveľa disciplinovanejšie basketbal, než hral dotedy, oveľa agresívnejší, čo sme mali aj dneska prvý polčas problém s ich agresivitom. A my sme boli príliš mäkkí aj obrany, aj útoku. Jednoducho Svit nám je nevychoval. Pravdu, že vám poviem, ja som nechcel Svit u semifinálu, ale tako nám je to dopadlo, lebo sme nevyberali družstvo vôbec. Išli smo naplno každý zápas od zápasu vyhrať a s takým spôsobom sa se dostali do druge prečke, že máme východu tu domáceg prostredia. Rád sam, že smo svitazili a našu silu smo ukazali aj na palubovki Supera gdje smo vyhrali dvakrát za sebom a celkovo 3 zápasa za sebou iz serije. 1-2 se dostať na 4-2, myslím, že mohu iba veľmi disciplinovaná družstva a psychicky odolná. A odolní smo psychicky, lebo smo fizicky pripraveni. Drugi polčas smo pritvrdili u obrani a trošku zrýchlili pochyb lopte u útoku a hneď to Svitu bolo teže braniť. Mali smo problem prvi polčas gdje od 4 naša pivota ani jeden nič nezahral, za čo su mali čo počúvať u šatni. Drugi polčas je to už bolo lepše. Poviem rád sam, mi smo svoj cieľ splnili už postupom do semifinála. To je ono čo je klub dal pred nás, postavil pred nás. Ali ja ako trenera, hráči tiež takto smo se s tim neuspokojili i chceli smo hrati to finále.
Určite ne pôjdeme do finála s tým, že si iba zahráme a zabavím. Chceme si užiť finále.